Vozidlo do testu zapožičala spoločnosť AAA Auto. Prinášame vám test jazdenej Škody Super prvej generácie v spolupráci s www.motointegrator.sk. Škoda Super prvej generácie je špecifická v niekoľkých oblastiach. Automobilka ju predstavila v roku 2001 na autosalone v Ženeve a v tom istom roku vozidlo vstúpilo do predaja. V čase jeho príchodu bol Superb najväčším a najluxusnejším vozidlom v portfóliu značky. Konštruktéri ho však postavili na platforme Volkswagenu Passat B5. Rázvor je však dlhší o 10 cm. A presne takto sa dostávame k špecifiku, ktoré nezmení žiadny čas ani vysoký počet najazdených kilometrov. Začiatkom tohto storočia Superb vo svojej kategórii ponúkal naozaj nevydaný priestor pre nohy cestujúcich, ktorí sú na zadných sedadlách. Dnes už síce nie je rekordérom, no tento priestor sa nezmenšil. Po dizajnovej stránke nie je Superb žiadnym skvostom. Pôsobí však luxusným a robustným dojmom. Aj napriek tomu, že už je na ňom vidieť, že nie je žiadnou novinkou, stále má v sebe fluidum luxusnej ľudovej limuzíny. Interiér je vypracovaný veľmi dobre. Vo väčšine prípadov aj nadpriemerne odoláva času alebo používaniu. Neplatí to však napríklad o madlách dverí alebo o iných plastovo pogumovaných častiach, ktoré sa zvyknú šúpať. Okrem mäkkých plastov môžete vo vyšších stupňoch výbavy nájsť na palube aj kožu. Škodovka do Superbu montovala dokonca imitáciu dreva, no dnes je už táto dekorácia skôr násmiech. Pochvalu si určite nezaslúžia hlavové opierky predných sedadiel, ktoré sú v tak strašnej polohe, že si o nich hlavu jednoducho neopriete. Jazdné vlastnosti Superbu sú nastavené skôr komfortne. Automobil veľmi dobre žehlí nerovnosti a pri tých väčších sa zvykne aj rozhúpať. Naháňačku po kľukatých cestičkách nemá rád, pretože vtedy pôsobí nemotorne a ťažkopádne. Dobre sa cíti napríklad na diaľnici, keď je stabilný aj vo vysokých rýchlostiach. Do interiéru preniká iba minimum hluku a cestujúci sa môžu rozprávať, ako keby išli pomalou rýchlosťou. Samozrejme, neplatí to o zadných cestujúcich, na ktorých treba občas zakričať, pretože sedia pomerne ďaleko. S týmto autom sa však dá predsa jazdiť aj po meste. Nie je to žiadna obluda, ktorú by ste nevedeli zaparkovať na bežnom parkovacom mieste. Výrobca do Superbu montoval 4-valce alebo 6-valce, preplňované alebo nepreplňované motory. Základ tvorí preplňovaná 1.8, ktorú nasleduje atmosférický 2-liter. Na vrchole benzínovej ponuky sedí 2,8-litrový 6-valec. Z naftových motorov bola najobľúbenejšia 1.9, najmä vo výkone 96 kW. Neskôr do ponuky pribudol 2-liter, a na vrchole opäť sedí 6-valec, tentokrát s objemom 2,5 litra. Z prevodoviek boli v ponuke 5 až 6 stupňové manuály. V niektorých prípadoch však môžete naraziť aj na 5 stupňový automat, ktorý je však naozaj pomalý a hlúpy. Čo sa týka spoľahlivosti, tak nemecká Dekra označuje Superb prvej generácie ako jedno z najspoľahlivejších aut, aké sme tu na testoch jazdeniek mali. Napriek tomu má však svoje typické nedostatky. Ide napríklad o zahmlievajúce sa predné svetlá, olupujúci sa interiér alebo nižšiu životnosť prednej nápravy, najmä v prvých ročníkoch výroby. Vpredu sa nachádzajú 4 ramena a vzadu len torzná priečka s vlečnými ramenami. Údržba zadnej časti podvozku je teda o mnoho jednoduchšia. Pod váhou Superba dostávajú zabrať aj brzdy a časom sa môžu objaviť aj popraskané hadice brzdovej kvapaliny. V prípade benzínových motorov sa môžu objaviť chybné zapaľovacie cievky alebo opotrebované ložiska kľukového hriadeľa. Väčšia V6 má problémy so vyššou spotrebou oleja alebo tečúcou vodnou pumpou. 1,9 litrový naftový agregát s technológiou čerpadlo tryska patrí k tým spoľahlivejším. Problémy hrozia len pri vyššom počte najazdených kilometrov a zanedbanej údržbe. Odísť môžu čerpadlo, turbo, strekovače alebo váha vzduchu. Pohonná jednotka si navyše takmer vôbec nerozumie s filtrom pevných častíc. Väčší 2-liter môže mať navyše problémy so zdvíhatkami ventilov alebo s mazaním. Najmenej poteší naftový 6-valec, ktorý má problémy s vodnou pumpou, čerpadlom alebo zadretými ložiskami vačkového riadeľa. Superb môžete aktuálne kúpiť v autobazároch už takmer za 2,5 tisíc eur, čím tvorí skutočne silnú konkurenciu pre jazdené Octavie. Ponuka samozrejme zahŕňa drvivú väčšinu naftových motorov. Benzínové agregáty sú skutočne zriedkavosťou. Za najlepšie kusy si majitelia pýtajú aj stále viac ako 9000 eur.
Treba však myslieť na to, že Superb bol často obeťou stáčania kilometrov, a teda ak 10-ročné auto má najazdených 115 000 kilometrov, tak ich pravdepodobne najazdených mať nebude. Automobil inak patrí k luxusným limuzínám, ktoré majú svojim majiteľom stále čo ponúknuť. Či už je to priestor alebo kvalitné vypracovanie interiéru. Ak teda máte deti, ktoré vás často pri jazde otravujú, kúpte si Superb, posaďte ich dozadu a kvôli vzdialenosti ich takmer nebudete počuť. Náhradné diely na Škodu Superb nájdete na stránkach našeho partnera motointegrátor.sk za nasledujúce ceny.